Čo sa deje s dnešnou pšenicou? Je to až neuveriteľné, koľkým ľuďom prístroj Oberon meria citlivosť na pšeničnú múku, ale v horšom prípade gluténovú intoleranciu, teda celiakiu. Moderná pšenica nie je tá istá ako starodávna. Pôvodné odrody špalda, jednozrnka, dvojzrnka mali oveľa menej lebku a boli ľahšie stráviteľné. V 20. storočí sa začala šľachtiteľská revolúcia, aby sa získali vysokovýnosné odrody, rýchlejšie rástli, boli odolnejšie, dali viac úrody. Samozrejme, obsahujú oveľa viac lebku, čo mnohým ľuďom robí vážne ťažkosti, aj také, ktorí by si s lebkom vôbec nespájali. V niektorých krajinách sa pšenica pred zberom postrekuje herbicídom, aby rýchlejšie dozrela a bola rovnomerná. Herbicíd glyfosát môže poškodzovať črevnú mikroflóru a zvyšovať priepustnosť čreva. Lepok z modernej pšenice má viac tzv. Gliadínu, teda čo je časť toho lepku, na ktorý mnohí ľudia citlivo reagujú. Jeho hodnoty boli úpravou pšenice prehnane navýšené. Pekári sa tomu tešia, pretože cesto je jeho zvýšením výrazne elastické, výrobky z neho oveľa viac vykysnú a sú nadýchané, čiže za menej dostanú viac, ale za akú cenu už vieme. Gliadín zvyšuje priepustnosť čreva a vyvoláva zápalový proces. A zmenil sa aj spôsob pečenia. Kedysi sa využíval dlhý kváskový proces, tzv. Kváskovanie, ktorý štiepil lepok a znižoval jeho negatívne účinky. No ale vtedy aj pšenica bola iná. Jednozrnko, dvojzrnko, menej lepku a dnes sa pečie rýchlo s droždím, aditívami, čo zaťažuje trávenie. Prístroj Oberon nameria citlivosť na potraviny aj na pšeničnú múku. Citlivosť sa neprejavuje len poruchami trávenia, ako je nadúvanie, bolesť čriev, hnačky, zápchy, ale aj rôznymi výrážkami, ekzémami, červenými flakmi, pretože práve kožou sa telo potrebuje lepku zbaviť, ktoré je pre neho alergén. Rovnako lepok rozlaďuje psychiku. Rôzne psychické stavy ako agresiu, depresiu, demenciu opisuje vo svojich knihách aj americký neurológ dr. David Perlmutter, ktorý je aj členom americkej kolégie výživy. Preslávil sa najmä svojou knihou Pšeničný mozog, ktorá u nás vyšla v roku 2013. Tvrdí, že lepok a sacharidy môžu negatívne ovplyvniť zdravie mozgu a spôsobovať rôzne neurologické poruchy. Doktor Perlmutter produkuje nízkosacharidovú bezlepkovú protizápalovú stravu na podporu zdravia mozgu a celkového organizmu. Jeho odporúčania si získali veľkú popularitu, no niektorí odborníci mu vyčítajú, že nie všetky jeho tvrdenia sú vedecky podložené. Každý z nás presne vie, ako sa cíti po určitej strave a či jeho organizmus profituje alebo chradne. Ak chceš vedieť, či práve ty nemáš citlivosť na lepok, prístroj Oberon ti dá odpoveď.